Prosím vás, dokedy tu ešte budem čakať? Moja žena rodí, ja musím ísť za ňou. Zbytočne sa rozklikuješ, ja som tu už od rána. Ale moja žena rodí, však to nepočká. Chlape, tak to si šťastný muž. Prosím vás, nemôžete ma vypočuť až po pôrode? A ja som mal brutálne dobrú ženu. Fakt? Boli sme šťastní. Počúvajte, je to otázka života a smrti. Nevykrikujte tu, o chvíľu vás zavoláme. Ale ja... Moju ženu zabili. Pre Boha. To mi je ľúto. Chcú to na mňa hodiť. Ten muž chce očividne zmariť náš výskum. Takže vy teda tvrdíte, že vaše nálezy na tom pozemku sú pravé? Samozrejme, to sú neuveriteľné objavy. Aký je podľa vás teda zámer pána Hajdáka? Ale veď to je jasné. Kúpil dom na súkromné účely. Takže si potom vymyslel, že tie mince tam zakopal sám. Ale vy ste tam našli úlomok hrotu slovanského štítu. Šípu. Aha. Ale on o ňom nevie. To sme zatiaľ nikomu neoznámili. Vie o tom iba bývalý majiteľ a ten sa snažil dom aj s pozemkom hneď predať. Tak, našli ste tam hrot alebo mince, ktoré tam zakopal? Našli sme tam oboje. Ale ten muž tam určite nič nezakopal. On nemá na to dôkazy. Aha. Tak ešte raz a od začiatku. No a potom som ten dom kúpil pre svoju ženu, lebo po ňom vždy túžila. No a chcel som jeho dať ako darček k pôrodu. Preto si sa priznal, že to ty si tam tej mince zakopal. Presne. No. Aby som začal s rekonštrukciou. Ale nikto mi to neverí. No to je jasný čin z lásky, mali by ťa oslobodiť. A ja som svoju ženu miloval, aj keď ma podvedla. Fakt? Hej, ja ti verím, že si ju miloval. Fakt. Nikdy by som ju preto nezabil. Tak to je jasné, že nie. Ty máš asi dosť prachov, keď si žene ako dar kúpil dom. Ja? Ale kdeže? Ten dom bol lacný. Šetril som nám celý život. Mal by si byť pri žene a ne tu sedieť. Spacifikujem ich a ty budeš. Nie, to nie.